Ahojte, vitajte pri ďalšom videu. Dnešné video, vidíte, nemám tabuľu. Dnešné video, snáď tu dám nejaké komentáre, keď sa to naučím. Chcela by som porozprávať niečo o tom, ako sa učiť slovíčka. To znamená, že video nie je len pre nemčinárov, ale je pre všetkých, ktorí sa chcú učiť akýkoľvek jazyk. Ale ešte prvé, čo by som chcela by som povedať niečo o tom, prečo som sa vlastne dala na to robiť tieto videá. V prvom rade dlhé roky učím už dospelých ľudí, ale samozrejme aj študentov, aj deti nemčinu. A povedzme si o nemčine, že nie je to jeden z najľahších jazykov. Naozaj je plný pravidiel, je tam veľmi veľa gramatiky, ktorú sa ten človek musí naučiť, aby sa naučil rozprávať správne. Hovorí sa nemecky ťažko, pretože musíme dávať na veľmi veľa vecí pozor. A tak som sa rozhodla, že svojimi videami aspoň trošku prispejem k tomu, aby sa ľuďom tá nemčina učila ľahšie. Pretože ak si predstavíme, že jazyk je dom, a ten dom sa skladá z tehiel a každá tá jedna tehla je slovíčko. Ale aby ten dom stál, musí mať nejakú konštrukciu, musí byť nejak dobre naprojektovaný a tomu ja rozumiem ako keby, že je to gramatika. Áno, čiže musím mať konštrukciu, do ktorej ja ukladám tie slovíčka, aby som hovoril správne. Čo ja môžem týmito videami urobiť je to, že vám pomôžem s tou konštrukciou, že vám vysvetlím, že kadiaľ ísť, kde dať slovíčko, kde stojí sloveso, kde stojí podstatné meno, ako sa pýtam, ale tie tehly, tie sa musí naučiť každý človek sám a aj s tým sa dá trošičku pomôcť, ale naozaj slovíčka, to je na každom jednom. A učenie jazyka nie je vec na týždeň ani na mesiac, ale je to vec, ktorá sa týka rokov. Áno. Naozaj učiť sa jazyk a tak, aby som chcela ním rozprávať, trvá naozaj roky. Ako sa dá lepšie, zamerajme sa teda na tú slovnú zásobu, na slovíčka. Akým spôsobom sa čo najľahšie naučiť slovíčka. Takže, ak si zoberieme dieťa, ktoré sa naozaj, niektoré dieťa si viete predstaviť možno už aj ročné, niektoré trojročné, dvojročné sa naučí bez toho, aby vedelo čítať, aby vedelo písať, naučí sa svoj materinský jazyk. Ako sa to naučí. A toto je ten najideálnejší model možno, že učenia sa jazyka. Učí sa tým, že mama povie slovo a ukáže. Áno. Čo to znamená? Znamená to, že v prvom rade my, ak chceme napodobniť tento model učenia jazyka, mali by sme slovíčko najprv počuť. Dieťa nevie písať, nevie čítať, naučí sa. Preto aj v výuke sú také pravidlo, alebo je jedna z metód, že najprv by sa mala slovičko počuť, potom by som ho mala vidieť, až potom by som si ho mala napísať. Toto by som si myslím, že platí najmä, ak sa učia jazyk prváci, druháci, tretiaci, štvrtáci, ktorí nie sú doma ešte v písaní, v čítaní vo vlastnom jazyku, a majú sa učiť písať, čítať v cudzom jazyku. Toto tu je podľa mňa veľmi dôležité pre tieto menšie deti, že táto postupnosť by mala platiť. Najprv počuť, potom vidieť napísané niekde na tabuli. Preto som stále mala tabuľu, lebo je to názorná pomôcka a až potom ho napísať. Ale, povedzme si pravdu, každá z týchto troch činností je veľmi dôležitá, preto aby sme tú slovnú zásobu zvládli. Ďalšia vec, ktorú by som chcela povedať, je, že neexistuje žiadna ideálna metóda. Možno ste už videli, sa objavovali inzeráty, že sa naučíte za 30 dní jazyk. Neviem, možno je to možné, možno, že je možné naučiť sa jazyk, aspoň ten základ, nehovorím, že nie, ale nie, tak ako žiadny človek nie je rovnaký, všetci sme iní, každý sme originál, takisto každý potrebuje inú metódu, ako sa mu najľahšie budú učiť slovíčka.
preto je to na vás, aby vy ste si našli to, ako vy si pamätáte, ako vám sa najľahšie učí. V dnešnom videu sa vám posnažím ponúknuť niektoré z možností. Mňa spôsob, ktorý najviac oslovil, a je to môjim snom mať raz takúto jazykovú školu, snáď sa to aj možno podarí, je učenie jazyka, povedzme tomu, nie v alfa stave, ale v stave, keď sme zrelaxovaní. Preto si myslím, že je veľmi dôležité pred učením navodiť si príjemnú atmosféru. Lebo ak ste v strese, ak ste hladní, ak ste smední, ak nie ste vyspatí, ak ste nervózni, verte tomu, že vtedy sa učí horšie. Existujú rôzne metódy, existujú rôzne nahrávky, existujú rôzne, ja neviem, tie softverové programy. Ja si to predstavujem tak, že človek by si mohol pustiť, dajme tomu, meditačnú hudbu. Najideálnejší je naozaj ten alfa stav, keď človek, nechcem teraz, to by bolo zase na celé video, keď človek sa učí ľahšie a lepšie. Existuje napríklad aj Psycho-Walkman, ktorý vás do toho alfa stavu uvedie, a sú k tomu rôzne programy. Ale už som stretla mnoho ľudí, ktorí hovorili, že boli z toho nervózni, že im to vôbec nefungovalo. To znamená, nie pre každého je táto metóda vhodná, ale ja si myslím, že naše podvedomie už len z tých psychologických poznatkov, ktoré máme, funguje neustále v kúse, aj keď spíme. Čiže vy, aj keď zaspávate a pustíte si nejaké CD-čko v cudzom jazyku, vaše podvedomie ho vníma a niekde sa zapisuje. Áno. Takže toto je prvá vec, počúvanie. Nič sa nestane, ak ženy, ak umývate riad, ak žehlíte, ak robíte, stále si treba pustiť niečo v cudzom jazyku. Sú rôzne na YouTube, sú rôzne CDčka, treba využiť ten čas, dajme tomu, aj keď šoferujete a tak ďalej. Takže toto je to veľmi dôležité, to počúvanie. Ale čo je dôležité tiež, my dospelí, ktorí už samozrejme, že čítame, nie je to pre nás problém. A toto, ja si myslím, že je veľmi dôležité, učiť sa slovíčko v kontexte. To znamená čítať. Čítať, čiže, a mám motiváciu, ak chcem nejaký text prečítať, čiže je dobre čítať zaujímavé texty. Je ťažko s učebnicami nemčiny, neexistuje ideálna učebnica nemčiny, existujú horšie učebnice, lepšie učebnice. Ja učím osobne z učebnice Sprechen Sie Deutsch, ktorá je česká, a to najmä kvôli tomu, že texty sú tam krátke, nie sú zložité, čiže nezľaknete sa, že preboha, aký ťažký text to je, musím ešte prečítať. Slovnej zásoby nie je veľa. Takže, čo je veľmi dôležité, čítať, pretože ak si zoberiem slovíčko a učím sa, dajme tomu, že stolička, der Stuhl, stôl, der Tisch, zapamätám si to ťažšie, ako keď mám celú vetu, ja neviem, na stole je kniha, alebo keď si pamätám slovíčko v kontexte. Veľmi dôležité. A tu, čo by som vrela odporúčila, ale toto je vhodné najmä pre angličtinárov, pretože všade máme anglické pesničky, nás obklopujú. Nemeckých je už menej, ale sú aj nemecké dobré skupiny a pesničky. Výborné je prekladať si texty piesni. Jednak čítate s porozumením a jednak počúvate, čiže spájame dve schopnosti dohromady. Hej. A mám motiváciu, pretože chcem, najlepšie je, keď si prekladáte pesničky niečoho, čo sa vám páči, lebo to je spojené s tou motiváciou, že chcem niečomu porozumieť. Takže čítanie je veľmi dôležité, texty, učiť sa samé slovíčka, aj tak sa to dá naučiť, ale ľahšie je naozaj prečítať si maličký nejaký článok. To by zase bolo na ďalšie video, aké existujú rôzne učebnice, knihy, ktoré by ste si mohli prečítať. Takže mali by sme počúvanie, čítanie. Ak som si niečo prečítala, počula som slovíčko, prečítala som si ho, veľmi dôležité je písanie. Najmä
aj kvôli tomu, že trénujem si aj to, ako sa to píše. Je pravda, že v súčasnosti málo píšeme a väčšina jazyka sa odohráva v hovorovej rovine, čiže v prvom rade budete hovoriť, ale tí, ktorí vedia, že budú písať maily, budú komunikovať písomne, ale nie len tí, samozrejme, že k jazyku patrí to, aby som vedela to slovičko aj napísať. Ono to nie je len tým, že sa ho naučím písať, vnímam to slovo už dvakrát. Hej? Ja na neho pozerám a tým, že ho píšem, reprodukujem ho ako keby dvakrát. Čiže veľká pomoc je, ak si píšem tie slovíčka. Ale to by som dala až na to 3. miesto, potom ako som ich počula, potom som si ho prečítala v texte, sadnem si a teraz si tie slova napíšem. Najlepšie na malé kartičky dať si ich na viditeľné miesto, aby som ich mala stále pred sebou a videla ich. Alebo ja neviem, môže to byť aj v zošite. Tie malé kartičky sú skvelé, ak naozaj ich môžete niekde vidieť, hej, stále. Na linku, na počítač, všeli, kde sa dajú dať. Takže píšem. A teraz by som spomenula nejaké tie metódy, ktoré mi vedia pomôcť. Poznáte, klasické aplikácie existujú v tabletoch, tie sú tiež výborné. Máte tam slovíčko, môžete si ho aj vypočuť, potom ho vidíte napísané a potom sa môžete skúšať. Čo je chybou týchto slovíčiek je to, že chýba ten kontext. Áno, neviete, nemáte celú vetu, nemáte ho v kontexte, ale aj to je cesta. Ja sa teraz zaoberám a pracujem, len ide mi to trochu pomalšie, ako som si myslela. Chcela by som vytvoriť takú nejakú, neviem, či knihu, skôr elektronickú knihu, lebo v slovenčine neviem o tom, že by to bolo spracované, ktorá je založená na metóde kľúčového slova. Metóda kľúčového slova, je to krásne spracované napríklad medzi angličtinou a nemčinou. Metóda kľúčového slova spočíva v tom, že vy si nájdete niečo, čo vám to slovo pripomína v nemčine. Čiže viem, že mám problém naučiť sa slovíčko dvere, ktoré sa povedia die Tür. Neviem sa ho naučiť. Čo ma napadne pri slove die Tür? Mne napadne Tur. Kričíš ako Tur. Takže čo urobím? Predstavím si, že vo dverách stojí Tur a kričí. Spojím si slovo die Tür s obrazom dverí a s tým kľúčovým slovom, ktoré je Tur. Áno. To znamená, že v mojej knihe, alebo čo to bude, uvidíme, mám na obrázku dvere, v ktorých je Tur a mám tam vetu. Vo dverách je Tur a kričí, čiže mám spojené Tur a Tür. Mám napríklad slovo der Stuhl, stolička. Ako si ju zapamätám? Väčšinou si to ľudia milia so stolom, pretože štúl, stôl, st. Štúl, mám tam krásnu stoličku na obraze z doby nejakej dávnej a stolička je štýlová. Mám štýlovú stoličku, štýl, štúl. Je tam obrázok stoličky, ktorá je štýlová, má štýl, štúl. Najlepšie je k tomu ešte si vymyslieť nejakú príhodu. Čiže, ja neviem, zariaďovala som si kanceláriu, nemala som stoličku, kúpila som si takú, ktorá je štýlová. Odtedy budem vedieť, že štúl je stolička. K tomu kľúčovému slovu je dobré potom možno urobiť si také schémy. Aj celkovo každú slovnú zásobu je dobre rozdeliť si. Buď, ak mám niečo, čo mi logicky spolu súvisí. Čiže napríklad mám slovnú zásobu o kupovaní darčeka. Mám text, kde sa kupuje darček a mám tam slovičko darovať, kupovať, otvoriť, zháňať, zaobstarať. Všetko mi súvisí s darčekom. Takže urobím si takú mapu a napíšem si slovička okolo toho. Pretože náš mozog ináč vníma slova, ktoré sú napísané za sebou alebo vedľa seba a ináč slova, ktoré budú v nejakých, nejak budú so sebou súvisieť. Hovorí sa tomu
mind map, akože mapa mysle. Čiže vytváram si mapy rôzne, ako keby medzi tými slovičkami. Ďalšia možnosť je, ak mám veľa slovnej zásoby, tu už by som pomohla možno študentom, ktorí majú sa naučiť, niekedy je toho fakt naozaj veľa, že majú aj celú A4 slovičiek. Tam pomáha, ak sa naučíte podstatné mená, si dáte jedna skupina slovesa, druhá skupina, pridavné mená, ďalšia skupina. Trošičku také logické, ale je najlepšie, ak si tieto logické súvislosti nájdete sami. Čiže, ale vrátim sa k tomu kľúčovému slovu. Mám kľúčové slovo, viem, že napríklad der Stuhl. No a teraz, čo mi súvisí? Čo ma napadne s tým der Stuhl? Napadne ma sedieť. Píšem si k tomu slovičko sitzen, sedieť. Keď mám sitzen, dajme tomu, že by som sa učila slovičko sitzen, napadne ma, čo je opak. Stehen, stáť. A takéto rôzne, buď si nájdem synonymum, čo s tým súvisí, čo je opak tohto slova. Robím si takéto mapy a tieto mapy mi pomôžu lepšie si zapamätať. Áno, to je ďalšia metóda. A ešte jedna metóda, ktorá je úplne skvelá. Tí, ktorí pozerajú Sherlocka Holmesa, toho anglického, tí o tom možno počuli. Ja som nevedela, ešte keď som ten seriál pozerala, až potom som sa niekde o tom dočítala. Hovorí sa tomu palác mysle. On tomu hovorí palác mysle. Vy si vytvoríte, predstavte si, že si vytvoríte, nemusí to byť palác, stačí, ak si vytvoríte byt, dom, alebo si predstavíte známu ulicu, po ktorej každý deň chodíte. Musí to byť stále to isté miesto. Najlepšie je, keď si vytvoríte nejaký dom. Sherlock si potrebuje pamätať veľa, takže on má celý palác. A teraz, čo robíte? Potrebujem si zapamätať slovičko, neviem, teraz ma nič nenapadne. Dajme tomu, mali sme die Tür, takže si chcem zapamätať slovo die Tür, dvere, a chcem si zapamätať aj otvoriť, čiže öffnen. Čo urobím? Predstavím si ten svoj palác, vidím tam dvere, je na nich napísané veľkým die Tür. Ale čo je pod tým die Tür, alebo predstavím si, ako ich otváram a dajme tomu niekde hore na tých dverách bude napísané öffnen. Stále v tom svojom paláci už budem mať toto slovičko na tomto mieste. To znamená, že ak narazím na slovičko, ak ja chcem povedať, idem do paláca, neviem si spomenúť, ako sa povie otvoriť, idem do paláca, otváram dvere, som pri dverách, vidím, na dverách mám napísané öffnen. Naopak, čítam text, vidím tam slovo öffnen, aha, už som ho niekde počula, kde je asi v tom mojom paláci? Je na dverách. Áno, je tam öffnen. A takto si porozmiestňujem rôzne slovička, nie len slovička, ja si ťažko pamätám napríklad čísla, potom dome, potom paláci a vôjdem doňho a stále už viem, na ktorom mieste to slovičko mám. To je ďalšia pomoc. A čím by som toto video zakončila? Zakončila by som ho tým, že veľmi dôležité, ba priam najdôležitejšie je motivácia. To, že sa niečo chcete naučiť a prečo sa to chcete naučiť. Áno, povedať si, toto keď sa dneska naučím, neviem, urobila som pre svoj mozog to a to. Aj to je motivácia, pretože jazyk sa nemusíme učiť len z dôvodu, samozrejme, že z dôvodu, že sa chcem dorozumieť, porozumieť, veď to je krásne, viem si prečítať celú stránku inú, rozšíri sa mi obzor, viem si prečítať v origináli nejakú knihu, ale tým, že sa učím jazyk, robím niečo pre seba, pre svoj mozog. Tak ako ľudia chodia do posilovne, aby urobili niečo pre svoje telo, učenie jazyka podporuje činnosť mozgu, vytvára sa ju v ňom ryhy a je zistené, že tí, ktorí vedeli viac jazykov, v staršom veku trpeli menej rôznymi tými stareckými chorobami ako tá porovnateľná vzorka, ktorí tie jazyky nevedeli. Čiže táto video by som skončila s tým, že ak sa učíme jazyk, robíme stále niečo pre seba. Preto vám prajem veľa chutí do učenia akéhokoľvek jazyka, nielen nemčiny. Majte sa pekne.